Ahojte, žienky. Zdravím vás, pekný večer prajem. Akorát som pricestovala domov, bola som sa vyživiť v saune a v bioobchode. Rada by som vám dneska nahrala niečo na tému hypersenzitivita a duchovno. Ja sa o duchovné veci zaujímam v podstate od detstva, keďže som v tom vyrastala. Moja mama vtedy, čo ešte vôbec nebolo moderné, tak ona už vtedy mala o astrológii, o karme, o minulých životoch, o regresnej terapii, o horoskopoch, o zdravej výžive a podobne, keďže ona je tiež hypersenzitívna a videla, že tie klasické cesty jej nedávajú zmysel. Ona síce toto duchovno si išla trošku takou inou cestou, takou sluníčkárskou, ktorá jej vlastne slúžila ako keby na vyhýbanie sa tomu nepríjemnému, ale aspoň niečo. Aspoň proste určite jej to v niečom aj pomohlo. Ona bežne aj rozpráva ľuďom o minulých životoch a o takomto. A elektrosmogu, keďže ona je hypersenzitívna hlavne na elektrosmog. No a ja som teda vlastne od malička mala k tomu blízko, aj keď teda tie smery, ktoré ona mi tlačila, tak k tým mi vybudovala trošku odpor, napríklad ku astrológii, pretože ona to mala tak, že prečítala si tam napríklad, ja neviem, že ty si 9, takže ty by si mala toto a toto by si nemala a výrazný primitivizmus a mala by si byť noblesná a proste furt takéto mi tam čítala, čiže tým mi to sprotivila. Ale proste tým, že som v tom vyrastala, tak mi to prišlo také prirodzené. No a vlastne asi od 12 rokov som čítala o tom knižky, napríklad o minulých životoch, alebo o tom, jak nám zvieratka pomáhajú domáci miláčikovia. To bola tiež taká duchovná knižka celkom a takto. Aj som sa vždycky tak hrábala v sebe, aj školu som mala vlastne sociálno-výchovný pracovník a tam sme mali napríklad sociálno-psychologický výcvik, tam sme sa hrábali v sebe, tak to ma bavilo. A tak hlavne po prvom pôrode, ktorý bol traumatický, som sa začala tak intenzívnejšie venovať tomu duchovnu, lebo som videla, že sa potrebujem nejak uzdraviť, aj fyzicky, aj psychicky z toho. Tak vtedy som začala chodiť na rôzne semináre a ženské kruhy a podporné skupiny a podobne. A veľmi mi to pomáhalo, lebo som tam našla prijímajúcejšie prostredie, než je bežne. Ja som svojho času chodila aj do rôznych kresťanských spoločenstiev práve presne z tohto dôvodu. Napriek tomu, že sa to úplne nezhodovalo s mojou vierou, ale proste kvôli tomu prijímajúcemu prostrediu som tam chodila. Ale postupne, ak som tam chodila, proste bolo to oveľa lepšie ako bežné prostredie, ale už aj tam som našla. Proste na mnohých kruhoch napríklad mňa nedávali tí sprievodcovia, že beriem veľa priestoru, alebo že som moc emotívna. Všetci vypustíte zo seba emócie, ale pre mňa to neplatilo. Proste často tam to tam nejak narážalo. A okrem toho, proste ja som začala objavovať, že to není úplne všetko. Proste napríklad furt to bolo samé. Ty si v obeti, ty si v role obete, už z toho výstup, to ti zrkadlí a to si v malom dievčatku a dupoceš a vynúcuješ si pozornosť a podobne. A ja som tomu istý čas aj verila. A proste tým, jak mám ja tú silnú schopnosť sebareflexie a takého proste pochopenia situácií, tak vlastne som ich začala chápať cez toto. Že to som v obeti, to som si ja pritiahla, že pôrod v nemocnici bol traumatický a doriadili ma tam, to som si ja pritiahla, lebo som v obeti. Proste začala som cez tento filter chápať tie situácie a
proste keď mi niekto napísal nejaké hlúposti, nejaké svoje videnie mňa, tak ja som si myslela, že to je pravda a že to musím prijať a že kritika je dobrá a že mám si z nej niečo zobrať a hlavne, že keď sa opakuje, takže hlavne vtedy si z nej mám niečo zobrať. A ja som si uvedomila, že proste po čase, ja som na to došla náhodou, tým, že ja mám silné vnútorné cítenie, ktoré ma vedie mojou cestou, aj keď je úplne iná ako bežní ľudia, napríklad ako ma priviedla aj v 16 k plánovanému tehotenstvu, tak ja som proste začala cítiť, že to nie je všetko, že to, čo sa tam hovorí. Áno, bola tam napríklad práca s tieňmi, že tie tiene nám prinášajú aj niečo dobré, ale bola tam práca so zranenými časťami, že nemáme ich vystrčiť a dávať preč, ale máme ich prijať a chytiť za ruku aj s nimi, ale proste furt tam bolo to označenie, že zranené, jak keby to bolo nejaké horšie. A poviem na príklade tej princezničky, ktorá si vydupáva pozornosť. Môj príklad. Vlastne ja som to objavila, lebo ja som si myslela, proste som takýmto spôsobom si vysvetľovala situácie, ktoré sa mi diali. Že, no to som bola v egu, to som bola v princezničke, ale to bol len jeden výsek pravdy. A to bol väčšinou práve ten pohľad zvonka. Ale keď som išla dovnútra, proste niekedy som zistila, že ale ja musím toto naozaj urobiť. A som si to niekoľkokrát prešla. Ale není to z princezničky, není to zo zranenia, neviem to nejako lepšie a proste som si uvedomila, že nie, že musím to takto urobiť, aj keď to bude možno hlúposť, aj keď si možno o mne druhý pomyslia, že som malé decko, princeznička rozmaznaná, rozkrečaná, vydupávam si pozornosť, neviem čo, ale som zistila, že ja to tak potrebujem. Či už išlo napríklad o nejaké napísanie výlevu do nejakej skupiny, že sa cítim nevidená. Proste, ja som to potrebovala. A ja som to ale chcela len vyjadriť. To nebolo, že niekoho nútim, že musí, že teraz ja sa cítim nevidená, tak teraz vy ma musíte rýchlo vidieť a musíte si rýchlo pozerať moje príspevky, ja neviem čo. Ale proste normálne som to potrebovala len vyjadriť. Alebo niekedy som potrebovala napríklad urobiť nejaký cirkus alebo niečo, alebo napríklad od muža si niečo vydupať, nejakú pozornosť, alebo hocičo. A proste som sa ukrčovala s tým, že to budem princeznička a to budem v obeti a to si budem vydupávať a mám byť ženské energie, mám si ho pritiahnuť a podobne. A vlastne tým som si zahambovala to, čo bolo skutočne prítomné. A keď som sa na seba dobre nacítila, lebo ako hypersenzitívna mám často nepohodlné potreby, ktoré môžu druhého človeka dostať do nepohodlia, ktoré môžu mňa dostať do nepohodlia, keď si ich budem chcieť naplniť, ale zároveň, keď si ich nenaplním, tak ma dostanú do ešte horšieho nepohodlia, pretože tak či tak bude človek zažívať v živote nepohodlie. Či už preto, že si svoje potreby naplní a druhý ho za to ohejtia, zahambia, bude to ťažké, alebo tým, že si ich nenaplní a zostane ukočený a tým pádom bude trpieť. Proste furt budeme musieť v živote a to je len na nás, čo si vybereme. A ja som takto objavila proste, napríklad som niečo vyjadrila a vďaka tomu som si zistila o sebe. Že áno, ja to naozaj takto potrebujem. A niekedy je napríklad to, že človek má, ja neviem, dajme tomu, že hnev na otca. A potrebuje ho vyjadriť tomu otcovi, ale miesto toho ho vyjadruje zástupne na iných miestach. Ale ja som zistila, že aj toto je v poriadku. Proste, pokiaľ to není vyslovene, že proste, že na nikoho neprávom napríklad človek naškrieka, vybije si na ňom svoj hnev, tak toto jasné, že není fajn, hej? Ale proste, keď niekto napríklad robí zle, alebo prekračuje hranice, alebo niečo, môže to byť kľudne tým, že človek si to pritiahne, ale to není zase zahambovanie, že ja som v neporiadku, tak ja som si to pritiahla a ja to musím teraz znášať. Ale je to proste tým, že človek napríklad niečo pozná z detstva, nejaké zaobchádzanie a je na to zvyknutý a tým sa dostáva do tých situácií, ale to neznamená, že si sa to môže a že v nich má zotrvávať. Ale práve prejavom toho uzdravenia je, že z nich aj odíde a že nastaví tie hranice. A mne sa dialo proste, že niekto aj prekračoval, alebo niekto mi aj urobil niečo, čo mi vadilo. A ja som
niekedy som sa vďaka tomu dostala k tomu dávnemu hnevu, čo bol v podstate na otca, ale často to bolo aj naozaj, že aj na toho človeka som sa musela nahnevať a nastaviť hranice alebo vyjadriť sa, že toto pre mňa nie je v poriadku, toto mi ublížilo, toto ma zranilo a podobne. A proste, ak som chodila na tie rôzne duchovné semináre a čítala rôzne knižky, tak som si všimla, že niektoré sú také úplne odtrhnuté od reality, že predostierajú človeku nejaký dokonalý obraz, aký by mal byť dokonalý človek, ale úplne opomínajú tú človečinu. A vlastne človek, napríklad keď tomu uverí, tak sa môže snažiť to nasledovať. A ja som sa to napríklad niekedy snažila nasledovať, ale proste som pocítila napríklad, že nie, že ja toto mám inak. Hoci tam bolo, že správne to má byť takto, ja som pocítila, že ja to mám inak. A proste ja som tak silno verila tomu svojmu pocitu, že ja som si povedala, že no a čo, keby aj zle malo byť, keby aj kvôli tomu proste sa malo niečo stať, alebo čo, ale proste ja to musím urobiť takto. A vždycky sa to ukázalo, že to je správne. A to sa mi deje často, lebo proste podľa nejakého EZO vysvetlenia si pomyslím, ja neviem, napríklad, že keď že napíšem nejaký výlev, že tým odpudím ľudí. A že potom nebudú chcieť napríklad chodiť ku mne na kruhy, alebo ja neviem, že keď sa rozreviem do videa, alebo hoci čo. Takže potom nebudú ku mne chcieť chodiť ľudia. Ale chodia, pretože to je autentické a pravdivé a to ich pritiahne. A to je oveľa uveriteľnejšie než nejaké vymudrované dokonalosti. Alebo napríklad, že ja neviem, že nesmie človek nikdy zapochybovať. Že proste keď má nejaký zámer, tak musí si ísť za tou cestou a nesmie zapochybovať, nesmie to hovoriť ľuďom, lebo tí by mu to mohli spochybniť, nesmie sa prepadať do debky a podobne, tak toto na mňa absolútne neplatí, pretože ja keď sa o to snažím, tak proste ja sa dostanem do takejto stagnácie a ja keď si poviem, ja na to serem, sa rozrevem, naštvem, ja na to kašlem, ja nebudem nič robiť, tak proste keď toto si dovolím, tak taká úľava príde, všetko to pustím a potom zrazu sa to začne dariť. A nedá sa to urobiť bez tohoto. Možno niekomu áno, ale mne väčšinou nie. Mne proste, ja sa potrebujem aj naštvať, aj si ponadávať, aj takto pustiť. Mám aj iné nástroje púšťania, ale niekedy proste si tá situácia vyžaduje toto. A ešte som si aj uvedomila, ja neviem, niekedy je to také, že človek si myslí, že keď sa, ja neviem, že musí byť silný napríklad, dajme tomu, tak proste sa oberá o tú kvalitu, ktorá je v slabosti. Lebo v slabosti a v zraniteľnosti je obrovská sila, čo som mala možnosť napríklad objaviť po 3. pôrode, keď som musela po pôrode mesiac ležať. Čo by ináč malo byť bežné pre ženu po pôrode, lebo má v maternici ranu veľkosti obedového taniera, ktorá potrebuje práve ten mesiac na zahojenie. Lenže keďže ju nevidno a nemáme to v spoločnosti takto naučené, tak žena je zvyknutá hneď vyskočiť. A nechce sa dostať do tej zraniteľnosti, že by musela ležať a druhý by sa museli o ňu starať. Tak mňa telo k tomu prinútilo, ale veľmi obrovské dary som v tom našla. Pardon, musím sa vyzlieť, lebo mi je teplo. Dobre. Alebo napríklad aj choroba. Proste psychosomatika je super vec, akurát, že tiež je často nesprávne pochopená a podaná veľmi zahambujúcim spôsobom. Že, ja neviem, to aj moja mama, ona sa tiež tým zaoberala. Ja neviem, že keď zle vidíš, tak to znamená, že niečo nechceš vidieť. Ale to, že mňa nechce vidieť môj otec a schováva ma, aby ma nevidela jeho rodina, aby nezistila o tom, že existujem na svete, to už nepovedala, že aj toto by mohlo byť napríklad na príčine. Alebo to, že mne tieto problémy s očami vlastne začali v 3. triede základnej školy, kedy som bola v jazykovej triede, kde ma šikanovali. A vlastne odtedy sa mi začali oči zhoršovať každého pol roka, dovtedy som mala perfektný zrak a videla som aj tie najmenšie písmenká. Tak to už
že to mohlo mať súvislosť s týmto, tak to už nepovedala. A proste často tieto choroby, že no, teba boli koleno, tak to máš ego, alebo proste takéto zjednodušené. A ono je to... Niekedy to môže byť pravda, že ten okruh, ktorý akože symbolizuje napríklad ja neviem, že pečeň hnev, alebo môže na tom niečo byť, ale proste je to len zbytočné zahambovanie. Je to proste podané takým jazykom, že ty robíš niečo zle a tá choroba ti to ukazuje, ale proste je to podané takým spôsobom, ako keby to bol trest. A to vôbec není trest. Práve, že to je dar, ktorý človeka privedie na správnu cestu, prinesie mu to dary, proste prinesie mu tá choroba to, čo potrebuje. A takisto je to aj s emóciami, s hnevom, s dupotaním, s princezničkou. Proste všetko nám to prináša obrovské dary, keď sa k tomu priznáme a vnímame, čo si to pýta, čo je skutočne prítomné a aké sú skutočne moje potreby. Napríklad na tom, že žena chce od muža pozornosť, nie je nič zlé. A na tom, že keď som napríklad nedostala pozornosť a bola som celý život schovávaná a dusená, tak je v poriadku, že teraz je tá moja potreba pozornosti o niečo silnejšia. A je to moja potreba. A samozrejme, že si ju môžem dávať aj sama, ale toto je zase také zahambovanie, že daj si to sama, všetko si daj sama, nič nechci od druhých, všetko si daj sama. Za prvé musíme si dávať všetko sami a je to najlepšie, ale za druhé niekedy človek nikdy taký zážitok nezažil a nevie si to dať sám. A niekedy potrebuje napríklad prvýkrát zažiť ten zážitok, od niekoho to dostať a až následne, keď zažije tú esenciu toho, tak si to vie dávať sám. Alebo niekedy proste človek potrebuje niečo aj zvonka. Sme ľudské bytosti a potrebujeme sa navzájom. Nežijeme na ostrove, žijeme v systéme rôznych prepletených vzťahov, aj s našimi predkami, našimi rodinami, so všetkými a nie sme na to uspôsobení, aby sme všetko dokázali sami. A keď niečo viem, že potrebujem, tak je absolútne v poriadku o to niekoho požiadať. S tým, že samozrejme druhý má slobodnú vôľu a môže odmietnúť a môžem potom hľadať iný spôsob naplnenia svojich potrieb, buď si ich naplniť sama, buď hľadať niekoho iného, buď si to dopriať nejaké služby, aj platené, keď napríklad nie je k dispozícii niekto, kto by napríklad doma, že by pomohol alebo niečo. Proste vždycky človek potrebuje si tie potreby svoje zistiť a následne, keď už je rozhodnutý, že si ich naplní, tak hľadá spôsob človeka, ktorý si ich naplní. Ktorý mu ich naplní, alebo sám. Proste a takéto rôzne všelijaké srandy sú, že, alebo ja neviem, že musíš odpustiť rodičom. Ale to už sa nehovorí, že prv než máš odpustiť tým rodičom a ďakovať im za život, takže najprv potrebuješ prejsť procesom oddelenia sa od nich, kedy často súčasťou tohto procesu je vzdor, povykrikovanie všetkého, čo mi vadilo, alebo požiadanie o niečo, čo som v detstve nedostala. Samozrejme, môže sa stať, že ten rodič nie je schopný naplniť to ani teraz a vtedy už je potrebné hľadať iné naplnenie. Ale proste vždycky to treba priniesť tam, odkiaľ to pochádza. A že môžeme poďakovať za život a zároveň vrátiť to, čo nám neslúži na tej ceste. A zároveň môžeme cítiť aj hnev na tých rodičov. A zároveň niekedy im nemusíme odpustiť. Napríklad, keď sú tu narcistickí rodičia, ktorí týrajú deti, či už skryto alebo otvorene, tak proste to není teraz, že človek im musí všetko odpustiť. Lebo to neodpustenie niekedy pomáha podržať potrebnú hranicu. A nenechať sa emočne vtiahnuť do nejakých manipulácií. Proste všetko to, čo je akože zlé, tak je na niečo dobré. A na niečo to v sebe máme a treba to objaviť. A niekedy nám potom samé pôjde iným spôsobom a niekedy zistíme, že to potrebujeme a že to je dar. Alebo napríklad niekedy sa povie, že nikdy sa nevzdávaj. Ale ja keď sa vzdám, proste keď sa rozpleším na zemi, ja sa tak rozžiarím, fakt, ja sa snažím napríklad niekedy, že nepadať na duchu, toto neopúšťať sa. A potom sa opustím, sa rozvalím na zem do totálnej bezmocnosti a ja sa tak rozžiarím z toho a proste fakt tak všetko pustím. A potom vlastne už je to jedno. Potom už
proste buď zistím, že to, čo som chcela robiť, takže to nemám robiť, alebo naopak príde nová energia, lebo sa to refreshne a potom to chcem robiť a s o to čistejšou energiou, lebo som si spracovala to, čo tam bránilo. A nie, že na silu sa snažiť o nejakú pozitivitu. A proste takto som postupne začala objavovať, že čo z toho je pre mňa možné a čo nie. Lebo jednak toto vlastne, ja som potom, jak som toto zistila, sama som na to prišla, lebo to nikde nebolo, tak potom som zistila, že sú aj takéto smery unshamingové, čiže je vlastne keby odhambovacie. Že toto je ten spôsob, ktorým ja so sebou pracujem. Čiže tento spôsob chcem zaradiť potom aj do mojich sedení, keď ku mne prídete na sedenie. A vlastne, aby ste sami objavili, ako to je pre vás. Lebo ja vám môžem povedať moje zdieľania, tým vás inšpirovať, alebo vás môžem previesť vašim procesom a tam objavíte svoje odpovede, lebo to, čo platí pre jedného, nemusí byť pre druhého. A nemusí to byť, že teraz, keď sa hovorí niečo, že to si v egu, alebo čo, môže to byť úplne niečo iné, lebo tieto veci sú proste veľmi sa to sofistikovane zaobali a človek niekedy v snahe o duchovno a o prácu na sebe, tak sa v tom niekedy tak zamotá, že už si sám sebe začne zahambovať aj to, čo dovtedy mal dovolené a slúžilo mu to. Čiže jednak toto som ja objavila v tej svojej ceste duchovnom a jednak som objavila, že proste často človek je nahováraný na tých seminároch do rôzneho prekračovania komfortnej zóny a niekedy je to fajn, ale musí mať človek naplnené najprv bezpečie a nie násilu sa tlačiť do nejakých. A keď do niečoho človek nejde, tak to vôbec nemusí byť žiadny vnútorný sabotér. Môže to byť, že proste to nie je preňho a hotovo. Alebo keď človek napríklad odíde zo situácie, v ktorej mu nie je príjemne. Tak ja som objavila, lebo proste predtým som si myslela, ale to je utekanie, utekať sa nemá, človek sa má vysporiadať s nepríjemnými situáciami, alebo si to pritiahol a toho akože v tom udržiava. A ja som objavila, že mne pomáha utekanie. Už na jedných kruhoch bol za so mnou konflikt, za to, že som utiekla, ale napríklad, keď som chodila na kňažky živeny ku Kristínke Dubajovej, tak tam to bolo v poriadku, lebo tam proste bola dôvera v to, že každá žena vie sama, čo potrebuje. A Kristínka tiež istú dobu si myslela, že to ja som v obeti, ale ja som jej to vysvetlila, že to ja nie som v obeti, že ja mám takéto emócie a vlastne ja som v tom prítomná. Ja som zároveň aj v tej emócii a zároveň aj v tom pozorovateľovi a vidím, čo sa so mnou deje a dožijem si aj sama priestor. A nie je to, že by som sa úplne opustila a bola v nejakej obeti alebo si tým vynúcovala. A vlastne, keď som jej to vysvetlila, tak už to pochopila a vlastne aj mi potom povedala, že to je môj dar, ktorý ja prinášam na túto zem. Ale proste tam bolo super na tých kňažkách. Ja som im tam aj povedala, že som hypersenzitívna a proste si to prispôsobila podľa seba. Keď som potrebovala napríklad dlhšie spať, tak to není žiadna arogantnosť, že ja teraz nejdem na doobedný program, si idem spať. Ale proste to bola moja potreba, lebo potom by som nevydržala napríklad do večera tam, alebo by som nevydržala byť prítomná plne pri zdieľaniach. A tamto, alebo že som niekedy aj utiekla. A proste nikto mi tam nehovoril, že ty utekáš, to neutekaj, to sa nemá. Ale proste bola tam absolútna dôvera v to, že to, čo ja cítim a čo ja potrebujem, to viem najlepšie sama a preto ja sa musím zariadiť tak, aby bolo mne dobre. Ja sa musím postarať o seba, lebo až potom môžem sprevádzať druhých ľudí, keď budem ja na poriadku. A nie, tak to od posledných síl tam, kde si sa tlačiť. A toto bolo na tom veľmi fajn. A proste som to tak objavovala vlastne postupne pri tej svojej ceste. O hypersenzitivite neviem, možno 5-6 rokov. Ale jak som len prečítala ten názov, tak hneď som vedela, že to sa týka mňa, lebo však celý život som mala, ja neviem, že som plakávala na tábore celú noc, alebo rôzne takéto. A ja som to tak brala proste, že to preto patrí ku mne. Potom samozrejme vďaka niektorým duchovnám som si začala myslieť, že to mám nejaký blok a traumu, že si to musím vyliečiť. Ale postupne som si uvedomila, že to proste všetko ku mne patrí. Sice to, že to teraz ku mne patrí, neznamená, že to tak bude na veky, ale na teraz to, čo ku mne patrí, musím prijať a zariadiť sa podľa toho.
A zároveň vnímať ten impuls, kedy sa to zmení a nasledovať ho, nie na sa v tom udržiavať. Ale kedy mi niekto hovoril, že ja sa v tom udržiavam, alebo že to ja robím naschvál, a to bol len pohľad zvonku, ale to človek vie najlepšie iba zvnútra. A aj rôzne aktivity, čo sú, tak proste vždycky som si začala naciťovať, že či to je pre mňa dobré, alebo nie. A že keď to tak necítim, tak sa nemusím toho zúčastniť. Kľudne mi napíšte aj vy do komentára, ako to máte, ako vnímate, že či je bežné duchovno pre hypersenzitívneho človeka, alebo či tiež pociťujete, že sú tam nejaké rozdiely a že to niekedy treba trošku ináč. Zároveň by som vás chcela pozvať na dva webináre zdarma. Jeden bude 10.10. To bude webinár 3 základné zručnosti hypersenzitívneho človeka. A druhý bude 17.10. hypersenzitívni rodičia hypersenzitívnych detí. Odkazy dám do komentára, môžete sa tam prihlásiť, obidve budú zdarma. A druhý vlastne aj o tých detičkách, lebo to sú tiež špecifika, že keď sú aj rodičia hypersenzitívni, aj deti, lebo často môžu tie potreby narážať. A preto som sa rozhodla nahrať tento webinár, lebo verím, že mnohým rodičom, ktorí majú takéto detičky a ktorí sú aj sami takí, tak to pomôže, lebo teraz sa týchto detičiek rodí čoraz viacej, aby citlivili túto zem a oni liečia aj nás zároveň a my im môžeme pomáhať na tejto ceste a sprevádzať ich tak, ako to potrebujú. Takže odkazy dám do komentára a budem rada, keď sa prihlásite. Prípadne aj keď dáte vedieť o tom svojim známym. Ahojte!